Že sa pod Tatrami veselo v zime lyžuje, o tom niet pochýb. Behať ale medzi slalomovými bránkami je už o niečom inom, i keď u nás nič nezvyčajné. Svedčí o tom už 9. ročník súťaže Slalom na suchu, ktorý pre všetky vekové kategórie cez víkend pripravilo Športové stredisko detí a mládeže Poprad Tatry v spolupráci s Centrom voľného času, mestom Poprad i Prešovským samosprávnym krajom. Aj keď slalom na suchu znie netradične, ide už o tradičnú súťaž pre všetkých športuchtivých ľudí. V sobotu sa v Spišskom Bystrom konal už 9. ročník. Na štart sa postavilo vyše 100 pretekárov, čo je úžasné. Od najmladšej kategórie máme tu 2,5-ročné deti, až po kategóriu vlastne muži, ženy, čo znamená, že ešte aj rodiny. Rodiny mini, teda mikro, midi a maxi, to znamená jedno dieťa, jeden rodič. Každý si zašportuje, zapreteká, zabeha. S traťou sa organizátori pre tento ročník trochu pohrali a bola náročnejšia ako po minulé roky. Pridali sme ďalšie prvky, aby to nebolo až také veľmi jednoduché, že modrá, červená brána. Pridali sme oblúky, kde deti musia vlastne podliezať. Pridali sme ďalšie prvky, ktoré musia trošku preskakovať. Čiže je to taká prekážková dráha. Účasť sa z roka na rok rozrastá a nie sú to len športovci z Popradu a blízkeho okolia. Ide o šport pre všetkých, aj keď sa vážne body nikde nezapočítavajú, bolo o čo hrať. Nechýbali poháre, medaily i cenné suveníry. Dôležitá však bola dobrá nálada. Veľmi som rada, že si môžeme zabehať. Dobrá trade. To tak a v pohode. Je to dosť strmé teraz, minulý rok to bolo slabšie, ale tak dúfam, že sa nezraní nikto. Kým nie sú preteky v zime, tak vlastne vyplňame čas aj takýmito aktivitami. Tu sme každý rok, takže to už je taká tradícia skôr, si myslím. Na lyžovanie chodíme všetci, takže to je také podobné niečo len bez lyží. Dobre, nebolo to ani veľmi náročné. Keď takto spadne, tak sa zdvihne. Dúfame, že nič sa nikomu nestane a všetkým fandíme. Podujatie podporilo okrem mesta Poprad a Prešovskej župy aj Popradské centrum voľného času, ktoré vyplňalo čas účastníkom mimo súťaže. Centrum voľného času opäť pripravilo nejaké športové aktivitky ako doplnok ku slalomu na suchu a samozrejme tvorivé dielne. Dnes to bude výrobami dielok. Až 15 kategórií mala táto obľúbená súťaž, a tak výsledková listina bola bohatá. I keď víťaz mohol byť v každej kategórii len jeden, zvíťazili všetci, pretože nabrali odvahu a slalom na suchu si vôbec vyskúšali.